Skôr obľúbujem Milan také tichšie fujarky, ale neviem. Nie tichšie, ale také menej pary. Ja som zase dýchár, ja som hral na trúbu na Lesný roh, tak ja... Ale ty sa potom zase ľahšie ovládajú. No. Ale treba mať nástroje na to, čo ich utiahne. Vidíš kopu fujarok rôznych výrobcov, tak budeš to môcť porovnať potom s tou svojou a budeme debatovať o tom, že čo by sa dalo urobiť, ako to vylepšiť, ako to pokaziť. Aj pokaziť. Ja týden som tu moju, čo bola tiež taká, ale ona tiež nebola.